Tuto som ja, ide Oskar. Niečo sa mi stalo a teraz sme v 5. stage. Jupi. Osi, kde si? Tu, už som pri... Nech sa mi zasekol tablet. Nech sa mi zasekol. Čo to je? No, dobre. Tak to nie je dobre. Aha. Tak to chcete ísť vy na mňa? Vy kadibúťky. Prečo sa mi to seká? Predtým sa mi to nesekalo, to sa čudujem. No som tu hore. Leonardo. Nie som hlupý. Prestaň. Jo, toto je Lego, toto je Ja toto neznášam. Tu je hlava, tu to vidím. Tu je hlava. Doprava. Do rohu doprava. Kto má rád Lego, dajte odber, lebo milujem Lego. Lego je lepší než Pokémon karty. Kto to počuje. A kto má rád Messiho, nech dá like. Kto má rád Ronalda, odber. Uvidíme, kto je to viac. Skoro opačne to dajte. Neopačne, Ronaldo je lepší, ty. Messi je lepší. Ronaldo. Kto hlasuje za Messiho, nech dá aspoň like. A píše komentár, že fuj, Ronaldo. Ja mám radšej Ronaldo, áno, Ronaldo. Som taký hlupý. A to, čo vyhral Messi, to bolo krádež, ale jedno. To Haaland mal vyhrať, tomu som veril, ale oklamal nás. 5. stage, yes. Lebo je to Messi lepší. Není vôbec. Messi je najlepší zo všetkých, to mi verte už. Tu je ženská kadibutka, to vám hovorím. Ženská kadibútka. Ženská kadibutka. Prečo ženská Ja tu ženská, už viem. Ja som sa stratil. To má byť skibidi toilet, nie tieto hlavy, tieto hnusné. Oskar, tuto by si vzial túto hlavu, že? Nie, tam je ten Mikuláš, tam vieš, v tej čiapke, vidíš ho? Tak ten by si zobral tú dievčinu. A tie všetky, hovorím. Dobre. Tu si. More, on sa ma dotkol, ale neumrel som. Už som prdeli. Nie som. Ne, tak som. Hop. Kľúčka. Kam mám ísť? Osi! Pomôž mi aspoň. Mikuláš, kedvent Mikuláš. Prestaň po maďarsky. Ty Maďar? Akkor. Nezabila ma, super. Ott van ilyen lent, ilyen kék. A kto je Slovák, nech dá odber. Uvidíme. Osi. Osi, zachránil si mi život. No ja už som za chvíľku pri konci. Ja už som aj tu. Ale prečo to ide smerom dozadu? No tak toto není dobré. Hnusný Mikuláš, nechaj ma. Čau, deči. Áno, tuto vzadu? Nie. Tak to nebude. Asi už ideš? Kde si? Te nevidím. Počkaj, Oskara počkáme, tak zatiaľ zastavím video. No, ja som si myslel, že Osi tam je, ale on je už na ďalšom levele, kde som si nevšimol. Fake minca. To je lava, aha. Si pravdu. Daj. Tak, a trošku tam pozor, lebo tuto to už bude radšej tenké.
Toto som veľkú chybu urobil. A ja som zomrel. A ja som tam fake minca, čau. Ja nie som taký hlupý, však minca má byť žltá, nem červená. Nesmiem v hororovke. Toto nie je horor. Ale kam ideš? Aký ja to dávam rovno. Takže, toto je easy. To trošku dám pozor. Sústredím sa. Ja som videl drevo padnúť, to si bol ty, že? To je fake. To je fake, že? To je opačne práve, že? Ja poznám tie pranky tých blbkov. Nie všetky. Ne všetky, ale poznám ich. Ja som to jedenkrát celé dokončil, išiel som na bossa jedenkrát. A ja, iba že to Sider, tam sú, vieš, tam furt je zabíjaš, takže na nič to je ten finále. No. To iba zabiješ ho a hotovo. Hotovo, už si vyhral celé. Nie, keď ho zabiješ, tak ešte bude ďalší, to je do nekonečna. Ja hovorím o inom bossi. Ten finál, ten, ktorý portuje tých malých krpcov. Tie záchody. Čo je toto? Ne, nechám tak. Ja už mám aj jackpot. Kde si? Aký jackpot? Ja už tam vnútri. Osi, kam mám ísť? Ani sám neviem. Už Na teba si dám pozor. Ja už to aj mám, lebo skoro. Už idem. Čo, neboj sa. Toho záchoda sa neboj, ten je easy. Tam, kde je tá šípka, tak už som tu. Tak ďaleko. Dobre, tu nie je záchod. Tu nie je záchod. A tu je ďalší jetpack. To je easy. Ja to tam milujem. Počkaj. Ja som sa zasekol, už som umrel. Nie. Či som nejak vyšiel von. Tu je šipka. Choď už. Yes. Osi, vidím ťa. Hop, easy, tieto poznáme. Joj, to bol aký prank. Videl si toho chalana, ako sa napálil na to? Aha. Počkaj, trošku nastavím video. Idem sa napiť. A už som späť. Už môžeme ísť. Oskar, ty si zatiaľ išiel. Áno. Už kde si? Už. Keď si dokončil level, tak už sa zblázni. Aj. Čo? Ani sa ma nedotkla, nevadí. Au. To mi nevadí. A to bolo divné, ale veľmi. Au. Musel som sa zabiť. Ja hneď na začiatku umieram a neviem prečo. Jej zomrel nie jeden chalán, mňa to nezaujíma. Konečne. Tu som prišiel. Poď na mňa, bám. Ja ani som nedotkol to na to nejaké podvádzanie. Hra pomáha tým hlavám. To nedáva zmysel. More ani sa ma nedotkla. Až keď som padol. Toto bude trvať. Čo? Ja som taký v nubách v tomto. Jos. Asi ukončím toto video, lebo toto asi nedám, lebo... Dobre. Ak sa vám video páčilo, dajte like, odber a zvonček, nech vám neopustili žiadne videá a čus!